Tarotovou kartou na rok 2022, ktorá sa prepája s energiami mesiaca január, je tarotová karta Mák. Táto tarotová karta a celkový tarot ovplyvňuje každé znamenie zverokruhu počas januára 2022. Január prináša komplexný horoskop na tento rok a predpoveď popisujúcu tarot 2022. V úvode roka sa planéty astrológie nachádzajú v retrográdnom pohybe. Konkrétne nás január ovplyvňuje cez planétu Venuša, Merkúr a taktiež cez planétu Urán. Tieto tri planéty majú najsilnejší astrologický vplyv na celý horoskop a taktiež sa prikláňajú k výkladu, ktorý január popisuje pre úvodný mesiac roka. Ako tarot a karta Mák ovplyvní úvod roka? Je táto karta prevažne pozitívna, alebo je horoskop doplnený aj negatívnymi energiami, o ktorých predpoveď hovorí? Veštkyňa vytiahla pre január tarotovú kartu Mák, a tak musíte očakávať priaznivé aj nepriaznivé vplyvy na tento mesiac a mali by ste sa dokonale pripraviť na január, ktorý spôsobí zmeny v živote všetkých 12 znamení zverokruhu. Čo vyjadruje tarot január a karta Mák? Ako využiť január k tomu, aby sme boli v živote spokojnejší a na to, aby sme sa vysporiadali s negatívnou energiou v našej domácnosti a v našom okolí? Karta Mák je v poradí prvou kartou tarotu a spája sa so začiatkami a príležitosťami, ktoré nám svet okolo ponúka. Tarot vraví, že táto karta je úzko prepojená s planétou Merkúr, ktorá sa v januári nachádza v retrográdnom a v úvode mesiaca aj v direktívnom pohybe. Planéta Merkúr sa počas januára presúva do znamenia Vodnár a vďaka tejto astrologickej aktivite sa zosilňuje naša mentálna aktivita, ale aj naše uvažovanie o tom, kam náš život aktuálne smeruje, definuje tarot na mesiac január 2022. Karta Mák znamená inšpiráciu, akciu a vynaliezavosť. Je to karta, ktorú tarot opisuje aj ako kartu prejavu a vynaliezavosti, ktorá napomáha k tomu, aby sme mohli smerovať nahor. Tarotová karta Mák, ktorú popisuje tarot január, predpovedá, že prvý mesiac roka nám dopraje hlavne duchovné oslobodenie od negatívnych energií, ktoré sa s nami niesli po minulé obdobie. Tarot ubezpečuje všetky znamenia zverokruhu, že dostávame dostatok duchovnej energie k vysporiadaniu sa s negatívnymi vibráciami v našom okolí. Aj keď na prvý pohľad môže január spôsobovať smútok či prepojenie s negatívnymi minulými zážitkami, horoskop a tarot 2022 hovoria o tom, že do nášho života prichádza aj motivácia a pochopenie pre život ostatných a dokonca aj životné napredovanie, no nie rýchle, ale postupné. Tarot január 2022 taktiež hovorí o tom, aby sme si zo zdravotného hľadiska dávali pozor hlavne na problémy s pokožkou alebo kĺbami. Karta Mák predstavuje v živote všetkých 12 znamení obrovskú múdrosť a taktiež formovanie zdravého sebavedomia. Tento fakt sa môže dotknúť nezamestnaných aj nezadaných znamení zverokruhu, vraví horoskop a tarot, ktoré hľadajú príležitosti na zmenu v živote. Aj keď január vám nedopraje rýchle napredovanie, môžete sa učiť a posúvať po maličkých krokoch pred tak, aby ste v neskorších mesiacoch roka využili každú príležitosť, ktorú vám život ponúkne. Horoskop a tiež výklad tarotu predstavujú silu vedomia a taktiež upriamujú pozornosť na životné plánovanie, dodáva mesačný tarot. Január jednoznačne odporúča každému z nás robiť si plány do budúcnosti. Plánujte nielen v prípade vašej kariéry alebo financií, no plány by ste si mali robiť aj vzhľadom k vášmu emocionálnemu svetu. Vaša duša musí byť v januári oslobodená od negatívnych vibrácií, opäť opakuje horoskop 2022. Tarotová karta Mák z nás robí mocnú a kreatívnu bytosť a preto tieto dary tarotu musíme využiť v náš prospech, aby sme sa zosúladili so sebou samým a tiež s každodennými činnosťami,
ktoré nás počas mesiaca január čakajú. Zamerajte sa na budúcnosť, ktorú chcete dosiahnuť. Zamerajte sa na také budúce plány, ktoré vám robia radosť. Orientujte svoju silu a pozornosť na plány a sny, ktoré chcete v roku 2022 dosiahnuť. Práve na tieto aktivity je január veľmi vhodným mesiacom, pretože karta Mák, ktorá je kartou mesiaca január z pohľadu tarotu, znamená hlbokú harmóniu medzi vedomým a vonkajším svetom a taktiež istotu v tom, že sa nám podarí prekonať všetko, aby sme si splnili naše sny a ciele. Tarotová karta Mák je inšpiratívnou kartou, ktorá nás posúva v živote vpred. Realizujeme svoje plány, vnímame to, čo robíme a prečo to robíme. Premyslené kroky, aby sme dosiahli ciele, sú veľkým motivátorom pre nejedno znamenie zverokruhu. Horoskop január a mesačný tarot predpovedajú aj to, že viacerí ľudia sa počas januára odhodlajú k novej úlohe v živote. Niektorých teda čaká veľká životná zmena, ktorú však tarot odporúča nechať na neskoršie mesiace roka, pretože Merkúr sa v druhej polovici mesiaca január nachádza v retrográdnom pohybe. Po odoznení retrográdneho pohybu Merkúru a odoznení pôsobenia tarotovej karty Mák na január budú energie ešte zaujímavejšie. Je január mesiacom vhodným na veľké rozhodnutia v živote? Ako je napríklad tehotenstvo, svadba, ukončenie či začatie vzťahu? Január 2022 je v emóciách problematický a tarot nedoporučuje robiť veľké životné zmeny v súkromnom živote. Jednoduchšie bude pre nás kráčať v dave a nasledovať cestu, ktorou sa uberáme. Január je aj z pohľadu astrológie, aj z pohľadu tarotu ťažkým mesiacom, kedy by sme nemali podpisovať dôležité zmluvy, mali by sme sa vyhýbať veľkému predaju alebo aj kúpe. Opatrnosť sa vyžaduje vo vzťahoch, v láske aj v kariére, aj vo financiách. Zrejme je aj to, že tarot 2022 veští potrebu veľkej opatrnosti aj v zdraví v úvode tohto roka. Na jednej strane karta Mák je veľmi pozitívnou kartou a jasne nám ukazuje cestu, ktorou smerujeme. Ukazuje nám, či robíme dostatok pre splnenie vlastných cieľov a túžob. Odhaľuje nám seba samého, naše vlastné pocity a potreby. Rok 2022 opisuje január ako mesiac spomienok a taktiež mesiac energií prepájajúcich sa s minulosťou. To sa dotkne hlavne tých znamení zverokruhu a tých ľudí, ktorí v minulosti riešili istý konflikt súvisiaci s vlastnými emóciami. Niektorí ľudia sa budú cítiť smutne a podceňovane. Aj takýto negatívny vplyv má Mák na január 2022. Ročný tarot, konkrétne tarot na január, vraví, aby sme prejavili všetky svoje emócie naplno. Iba tak sa môžeme cítiť lepšie aj v prípade, že myslíme na negatívnu či smutnú minulosť. Vodné a vzdušné znamenia zverokruhu, ktorým je znamenie rak, škorpión, ryby a znamenia váhy, blíženci a vodnár, by sa mali obrátiť na svoju intuíciu, ktorej môžu počas januára naplno dôverovať. Tarot január vraví, aby ste zostali naladení na vašu životnú cestu, aby ste venovali pozornosť aj drobným zmenám vo vašom živote, ktoré sa objavia. Práve január je mesiacom, ktorý prináša do života všetkých znamení zverokruhu nečakané a nie príliš príjemné zmeny, definuje mesačný tarot. Aj keď vás tieto zmeny neskôr môžu priviesť k cieľu, počas januára môžu byť pre vás veľkou komplikáciou. Ak sa už nachádzate na správnej ceste, na ceste za svojim cieľom alebo snom, či na ceste za úspechom, karta Mák hovorí aj o tom, že máte problém vidieť pokrok alebo úspech vo svojom živote. Tento negatívny, pesimistický postoj na vlastný život musí byť počas januára z vášho života odstránený. Tento mesiac je vhodný na hlboké zamyslenie, na liečenie vlastnej duše a na premýšľanie o tom, že veci nie sú také čierne,
ako sa na ne niekedy dívate. Horoskop radí, aby sme sa na svet okolo dívali pozitívnejšie, aj keď astrologické energie v súvislosti s planétou Merkúr, Venuša a Urán naznačujú, že január bude patriť aj negatívnym pocitom viacerých znamení zverokruhu. Ak vo vašom živote robíte veci rýchlo, unáhlene, správny výsledok sa v mesiaci január nedostaví. Veci musíte robiť premyslene, všetky plány si robte vopred. Je dôležité, aby ste vaše úsilie zamerali na tie veci, ktoré súvisia s vaším vlastným šťastím, radí tarot. Január je obdobím, kedy musíte myslieť hlavne na seba samého, ale taktiež nestrácajte kontakt s dobrými medziľudskými vzťahmi vo vašej rodine a medzi priateľmi. Január nie je mesiacom, počas ktorého predpovedá tarot mnoho príležitostí na nové stretnutia alebo na nové pracovné príležitosti pre nezamestnaných. Je to skôr mesiac, ktorý v nás prehlbuje vlastné poznanie a zosúlaďuje nás s tým, čo v živote chceme dosiahnuť. Mnoho ľudí premýšľa nad minulosťou, pretože retrográdny pohyb planéty Venuša sa sústreďuje na minulé udalosti, s ktorými nie sme stotožnení. Ak sa chceme v januári cítiť lepšie a prekonať negatívne vibrácie retrográdnych planét, je dôležité, aby sme poznali rok 2022 a naučili sa pracovať s tým, čo nám chce minulosť povedať. Podčiarkuje tarot na rok 2022. Viacero ľudí sa z minulých problémov v živote poučilo. Niektoré znamenia zverokruhu ešte len v roku 2022 čaká nová cesta, ktorá môže byť kľukatá, ak sa neoslobodíte od chamtivosti, manipulácie alebo od podvodov, na ktoré tiež upozorňuje horoskop v mesiaci január. Horoskop v spolupráci s tarotom predpovedá, aby ste počas mesiaca január zamerali svoju pozornosť hlavne na svoj vlastný potenciál a na vlastné napredovanie. Voľný čas môžete tráviť kurzami alebo školeniami, ktoré sú prospešné pre vašu kariérnu budúcnosť. Ak chcete byť v živote ešte úspešnejší, musíte sa sústrediť na váš talent, ktorý je v januári mimoriadne silný a môžete ho tak využiť vo svoj prospech, nie len počas mesiaca január, ale aj v nasledujúcom období. Tarot 2022 na mesiac január tiež predpovedá, že si možno uvedomíte, že zo seba dokážete vydať viac, než ste si mysleli. Týka sa to nielen ľudí, ktorí si myslia, že sú neúspešní, ale aj tých, ktorí prekonávajú isté zdravotné komplikácie a ťažkosti. V januári si mnoho ľudí dáva predsavzatia. Niektoré predsavzatia sa spájajú aj s chudnutím, alebo so zlepšením životného štýlu. Tarotová karta Mák prináša všetkým týmto ľuďom na január pozitívne správy, pretože znamená, že v činnosti, ktorú začnete robiť, aj zotrváte. Chudnutie taktiež nebude také tragické, ako ste si mysleli, a všetko pôjde vo vašom živote jednoduchšie. Buďte na seba hrdí a veci sa s postupným ubúdaním mesiaca január harmonizujú a stabilizujú. Z celkového pohľadu tak horoskop a tarot predpovedajú, že január je komplikovanejším mesiacom hlavne pre tých, ktorí sa stále nestotožnili s minulosťou. Je komplikovaný aj pre tých ľudí, ktorí sú chamtiví a manipulatívni. Január je mesiacom, kedy by sa každý z nás mal vyvarovať podvodom, upozorňuje tarot, či už vo vzťahu, alebo v inom životnom smere. Iba vtedy, ak budete v kontakte so svojím vyšším ja, vám január prináša múdrosť a možnosť na spokojné ukončenie mesiaca so sebou samým. Nemyslíte si, že vaše minulé úsilie nebolo alebo nie je ohodnotené. V januári sa negatívne dívate na váš život, ale aj na vaše úspechy za minulú tvrdú prácu. Nie je teda pravda, že nebudete ocenení. Pravdou však je, že všetky výsledky vo vašom živote vyžadujú trpezlivosť. Tarot radí každému znameniu zverokruhu, aby si položil dôležité životné otázky, ako napríklad, čo vám bráni v tom,
aby ste si v živote splnili svoje sny. Pýtajte sa sami seba, ako vaša minulosť ovplyvňuje vašu prítomnosť a skúste odpustiť sebe samému, ale aj ostatným. Odpustenie v živote prináša obrovské dary do vašej duše, udáva Tarot 2022, a preto vám Tarot odporúča, aby ste v januári odpustili každému, kto sa spája s negatívnymi myšlienkami na minulosť. Mesačný Tarot radí, opýtajte sa samého seba, či pracujete dostatočne na tom, aby ste boli v živote šťastní. Opýtajte sa seba počas januára, či sú ostatní vo vašej domácnosti s vami šťastní a spokojní. Pracujte na sebe samom, na vašom rozvoji, doporučuje Tarot, a budujte vo vlastnom vnútri lepšie ja, z ktorého budete mať v neskorších mesiacoch roka obrovskú radosť. Čo je potrebné zmeniť vo vašom živote, aby ste naplno využili váš životný potenciál? Túto otázku si určite položte, radí ročný horoskop, pretože Tarot predpovedá, že v nej nájdete odpovede na najdôležitejšie otázky vášho života. V januári ovplyvňujú Tarot a osobný horoskop rôzne aspekty astrológie, s ktorými pracuje aj predpoveď Tarotu. Rok 2022 pripomína, aby sme si pozreli aj najdôležitejšie aspekty počas januára, akým je napríklad mesačný nov 2. januára 2022. Aj Slnko v konjunkcii s Venušou zasiahne energie zverokruhu v rôznej intenzite a nastane 9. januára 2022. 16. január je zas špecifickým astrologickým tranzitom Slnka v konjunkcii s Plutom. 17. január opisuje prvý mesačný spln tohto roka a tento mesačný spln sa formuje v domovskom znamení Rak a ovplyvňuje nielen horoskop, ale aj ročný Tarot. 20. januára sa preklápa Slnko zo znamenia Kozorožec a vstupuje do znamenia Vodnár. Ovplyvňuje nielen Vodnára, ale aj ostatné vzdušné znamenia zverokruhu, novou všeobecnosti vlastne celý zverokruh. 24. januára prichádza dôležitý tranzit, pretože planéta Mars vstupuje do znamenia Kozorožec. Tarot sa v januári prepája s tarotovou kartou Mák, ktorá je úzko spojená s planétou Merkúr. 26. január patrí planéte Merkúr, ktorá odchádza zo znamenia Vodnár v retrográdnom pohybe. Január 2022 ukončuje Slnko v kvadratúre s Uránom, konkrétne 30. január patrí tomuto silnému tranzitu. Tento tranzit opisuje mesačný Tarot ako tranzit upozorňujúci tých, ktorí majú zdravotné problémy so srdcom na to, aby sa o svoje zdravie starali viac než doposiaľ. Každý tranzit januára je dôležitý pre energie znamení zverokruhu rôznej hĺbke, podčiarkuje veľký Tarot. Prečítajte si kompletný horoskop na rok 2022 a tiež kompletný mesačný Tarot pre vaše znamenie zverokruhu a odhaľte ešte viac informácií ohľadom predpovedí pre vaše znamenie. Vyberte si konkrétne vaše znamenie alebo znamenie človeka, o ktorého sa zaujímate, a prečítajte si mesačnú aj ročnú predpoveď na rok 2022 od Veštkyne, ktorá je rozsiahla a opisuje tranzity astrológie, ktoré sú pre nás v januári najdôležitejšie. Odkazy na najdôležitejšie horoskopy na rok 2022 nájdete v popise tohto videa. Veštkyňa Sibila, horoskop Entarot, vám praje krásny a úspešný mesiac január 2022, plný splnených snov, túžob a plný zdravia.